Čaute! Vítam vás u ďalšieho videa. Určite ste si dúfam pozreli moje prvé video z GeoGuessru, kde som hral sám a kde bolo vidieť, že som úplne najlepší. Potom ste videli naše spoločné video s Honzom, kde sme hrali proti sebe. A teraz im to idem vrátiť, takže privítajte tu Honzu a Patrika. Čau. Ahoj. Ja som povedal, že privítajte tu, ale vy ste sa mali akože pozdraviť. Ale my sme tady celú dobu. Hej, no. Jo. Ideme hrať GeoGuessr a ja som si rovno pre nich pripravil zápalku z začiatku a to je Martin, ale bohužiaľ táto mapa neexistuje, takže ju vytvorím ja niekedy v budúcnosti. Takže čo si ideme dať? Klasiku, svetovú? Alebo si dáme nejakú Európu? Dej Európu. Európa. Tak dávam start. Takže, je to Evropa? Je to Európa, ale akože... Se jedou města nebo jenom státy? Oboje. Oboje, no. Ale jakoby bodově to je takový, že když to je celá Evropa, tak je to bodově přívětivější. Hej. A to je Evropa, ne Evropská unie tohle. No, je to Jo. Európa, no. Jako já mám tip, za mě by to mohlo být klidně východní Slovensko, ale... Ale vidím, že to nie je, lebo ja som už skúsil uhadnúť a som 530 km odtiaľ. Počkej, ty už si dal? Takže Aha. to je město, jo? No, čo najpresnejšie musíš dať, nestačí ti trafiť krajinu, musíš čo najpresnejšie k tomu bodu. Kokos, ale akože, išli sme na to podobne, očividne. A teraz pozeraj, teraz to nadelí na 50 km. Nie, 70. Já si myslím, že to bude někde tady. To vypadá to úplně stejně. Charkiv, no. Všichni jsme dali Ukrajinu. No, tak dávam ďalšiu. 2400 bodů. Můžeme dávat? Á, toto viem, kde je, chalani. Jako já taky, ale ne úplně přesně. Viete, čo tu je napísané? Vidíte to na tej ceduli? No. Svarta! Aha. No, takže som vám poradil, teda, keď ste to nevideli. Tady ty země se pletou. Tomu ver, neviem, ktorý z nich to je. Jakože mě tady ty země vůbec jako nezajímají. Takže to je pro mě takový, že... Musíme tam ísť. To je nějaký... Hej, Kyrgyzstan, presne. Jaj, proč? Ne. OK. Ne. 4000 bodů, to je fér. Čo? No. A koľko tam je času zvoleného inak? Já nevím, 2 minuty Žádnej. základu. Či to je bez času? Jo, ty dal bez času. Neviem, neklikal som tam žiadny čas, takže možno je. Tak ja idem hľadať! Don't hate the player, hate the game. Tak mi spravte odpočet za chvíľu nejaký. 10. 9. 8. 7. 6. Jasně. 5. 4. 3. 2. Ne. 1. Jak ne? Ty kokos, no tak to som netrafil dobre krajinu. Jo, Jaj? Počkej, ty už jedeš tu další mapu, Patriku? Tu další mapu. On už dal, tak daj máme next. On už dal podle další, jo. Začal si pod tou dálnicí teď, Patriku? Teď jsem u dálnice nějaký, no. Jo, no tak dobrý, my jsme tam šli až teď. Nedávaj ďalšie miesto, kým sa nepovieme, vieš? Tak to býva. Hej. Ale aj ja to vždy poserem. No, Tohle se nevím, kde je. ja viem. Že nevieš, kde to je. 22 kilometrů, to není tak špatné. Čo? No. To seš blázen. Proč? Ty to googlíš isto. Ne, tak tam dojdete asi jako k velký nápovědě. Seš blázen. Aha. 5. 4. 3. Počkaj, kde je ona? 2. Nie, to je, bože, ja som debil. Jak nápovědě? Takže mám klikat už. To je...
Jak jsi daleko? Čas? Už dáváme, nebo? Jo, tohle je ta dálnice. Dobrý, jsem 3 kilometry. Cože? No, Jako fakt. Ja 5. no, já jsem našel to vesnici. Je to. Ja som ju nenašiel, ale som 5 kilometrov. Ja som si myslel, že som v Taliansku, ja neviem prečo. Ja som Co? úplný debil. A ja už to kde hľadám, nie? No tak já na vás čekám půl hodiny a vy ještě budete blíž, no tak to je. Tak však veď, o to ide. Tak ty jsi dal next dřív, že jo? Tak to je Měli jasný. jste tam dát ten časový limit. No, tak poďme, tak odteraz minúta 3, 4. Jdu. Ja zapínam stopky, ešte som nezačal hrať. Kamu No. to je tady, ne? To vím, kde je. Fakt, že viete, kde to je? Že to poznáte? Jo. No ty si bol zase počas Česku, to je ono. Že co? Že ty si chodil po celom Česku. Já vím taky, kde to je, ale nevím, kde to je přesně. Fú, tak to ja vôbec neviem, čo mám hľadať. Nie. Kde mám dát tu vléčku? Ale je to najhoršie, že ja by som Lebo to aj... To ja vôbec neviem, kde to mám hľadať. Ty vole, 220 metrů. Cože až tak? No už je to minúta. Co to je za místo? Tak ja som Že? hotový. Minuta, Jako víš, minuta, kliknout. jak minuta? No, už je minuta. Prešla. Nebyla, ne? Už prešla. Fakt? Tak dávám. Jo. Co to je? Jsou velvary. Jo, Velvary. Počkaj, však veď nehovor, ja som ešte nedal. Počkej, ale ty už Jak? máš minutu dávno pryč, Počkej, vole. už máš minutu dávno pryč, Ja co som děláš? púšťal stopky. No. More. Fú. Ja som videl cedulu Roudnice a Černúc, že sú kúsok. Podľa toho som to hľadal, ale nepodarilo sa. No dobre, tak ideme. 3, 2, 1, ďalšie. Fú, no tak toto... Chalani, toto je Plavecký štvrtok, to je kúsok od Medzilaboriec, to poznám. Dobre. Nie, oni tam majú podobnú architektúru, ako sa nachádza v južnom Bruseli, ale inak je to fakt slovenské mesto. No čo tu behajú za auta? Ježiš, ja vôbec neviem, kde som. Vy tušíte? Jo. Jasně. Už ste klikli? Ne. Ale hlídej nám čas. Ja som nedal stopky znova. Jak si dal stopky? Som mi zabudol kliknúť. Tak 10 vteřin. Počkaj, to mi nerob. Jak to? No, lebo to je málo. Tak kolik chceš? Ešte 10. A to je Európa, hej? Hej, hej. Ty ve 80 kilometrů. Moc. Tak dávam. Fú. 70 km, nic moc. 212 km. Kde to bolo? Počkaj. Cambridge. Nebo někde tam u ní, no. Ja som chcel dať nejaký Starší mi UK. Cardiff som chcel dať, ale už som nestihal. Pri Cambridge, no. No, ty si bol kde? Toto mi oné. No dobre, no, tak toto mi moc nevyšlo. Koľký som tretí? To už je No. konec, no. Fú, Yes, no. já jsem vyhrál. Aha. Ale kamo, akože... No to Fínsko mi to posralo prostě. Já jsem dal Švédsko, já jsem byl úplně daleko od toho prvního. Já jsem spokojený. No, ale aj tak si bol lepší ako ja. No nič, musíme si dať proste, ale niečo iné, čo vyhrám. Tak ideme, kde som bol a vy nie. Wow. A... Fú. No rozmýšľam, kde som bol a vy nie. Alebo nie, tak poďme si dať kokos, niečo ťažké. Pojďme dát Spojený státy. Tam jsme byli všichni. Fú, ale to je strašne ťažké, kamo. Tak poďme dať normálne svet. Mně přijde, že ta Asie vypadá všude stejně, vole. No. Takže challenge, moving.
No time limit, čiže add time Ne, limit. dej tam limit. Dám minútu 30, hej, nech je to tak niečo medzi. To je good. Anyone with the link. Tak, a ideme na to. Takže spúšťame za 3, 2, 1. Jedeme bomby! Kámo, to je za Košice prostě. Kámo, ale to je ona. No to je Martin. Toto sú Košice. To je Martin. Co to je napsaný? Ozaj? Úplne. Ježiš, tak toto čo je? Bože, toto nemám rád tieto, lebo to je fakt, že to je že hob alebo trop. Ti to říkám, to je stejný. No nic. Proste, lebo tieto... Tak to byla dálka. No, tak to je dálka. Čo tu máme za nápisy? Proste týmto nápisom nerozumiem. Já taky ne, no, to je blbý. Hej, no. Ty si to určite trafil však. Já jsem právě nevím zatím. 1000 kilometrů daleko. Si 1000 km ďaleko, akože to my môžeme byť kľudne aj, že 2000. Uf! Kolik? Jsem 1000 kilometrů daleko. Koľko si? Úplně stejně Dal jsem kam já to žiju. úplně stejně, Patriku. Že jo? Jo, no. Ale tak jako asi tak moc to... Díky, že jste na to No. Dali sme to všetci. Tam. No, to sme mali vedieť, že to je UFA. No nič, poďme na ďalšie. Teď. No. Tak to je jasný. Čo? Jak to je jasné? No, Akože podľa čoho? tak to ti teď nemůžu říct, jo. Podľa toho smetného koša? Toto by som mohol vedieť, kde je, ale ja vôbec nepoznám mesta v Amerike, kde sú. Ak to je teda vôbec v Amerike. Lebo... Kde jinde by to bylo? Neviem. Tak jak jste na tom, hoši? Já nemám nejmenší tušení, kde to je. Já jsem 180 kilometrů. Cože? Tak toto som nečakal, že to bude... Ježiš, vlastne však tam... Tak ja som debil. Počkaj, to ja si pozriem replay. Ty to už máš tiež? 12 kilometrů jsem. Kámo, však tam bolo tam bolo New York PD auto. Tam bolo NIPD a ja som si len povedal, že to je americká. Bylo tam všude napsaný Jersey, tak jsem si říkal, jestli to nebude někde u Jersey City. No já jsem to dal někam k Jersey, no jsem to dal trošku dál. Kámo, no Jersey je hlavne dole, ty si to dal trošku iným smerom. No, ale kámo, ja som debil. Však tam bolo NIP, neviem, jak sa to číta, NIPD. NYPD. A kámo, ja som to dal ku Las Vegas. Lebo ja som si neuvedomil, že to je New York Police Department, ja som to bral ako americkú policiu. Tak dáme ďalšie, ja som fakt debil. Kde je Jersey dole, vole? Od kde je Jersey dole? Pod jak živa, vole? Nie, oni to, Vedle nie, ono sa to 2023 menilo. Jo, vlastně no. Jeden dál. Dobre, ďalšie. Tak tohle je jasný. No jasné. Tady jsem jel. Minulý rok. Já včera. Kámo, ja tam idem práve teraz.
Super. Idem po diaľnici teraz 4 hodiny, ako keby som tam reálne šiel, hej? Aby som nenašiel nič. Tak toto si mi teda pomohol. Kokos, no tak ja netuším. Poď, ideme predbiehať. Zaber. Aha. OK. Čo? Už si našiel mesto? To som potřeboval. Myslím, že to bude někde tady. Aha. To je absolútne nič z toho, čo som potreboval. Tak jsem se splet. 120 km. Cože? Jako vážně? No. Jako nebyl jsem úplně na téhle dálnici, ale byl jsem asi 20 km od toho. Aha, tak já jsem úplně mimo. Tak ja vôbec netuším, kde to je. Bodů. Ja som vôbec netušil, kde to je, ja som to klikol. A som 36 km. Cože? Kámo, tak toto bol... No skill, just luck. No lebo tak podľa tých znakov, čo som uvidel, tak som to tam niekde tak šupal. Tak čo, ste ready na ďalšie? Jo. Tak pome. Tam sme boli, Honzo. No, tam jsme byli. Tady jsme kempovali. Ale to zase nevymýšľaj. No dobře, byli jsme tam v hotelu. V jaskyni. Aha, sorry. Hej, v jaskyni. Som práve čítal ten nápis, keď si to povedal. Toto je Pašman Uglian, to poznám. Viete, z čoho to viem? Lebo tu je tento most. Cože? Ty vole, 190 km. Cože? Tak to ty si... Čo si tam našiel? Já jsem si tak nějak tipnul. Hej. Nenašel jsem tam vůbec nic. A kdybych si měl tipnout, tak to bude někde tak tady. Ja idem za značkou a oni tú značku dajú preč. Jsem kousek nad tebou, Patriku. Fakt jo. Jo. To je moc sucho. Ja netuším. Tak v pohode. 469 km. Na to, čo som mohol hitnúť, tak to bolo v pohode. Férový. Takže další. Takže... Ďalšia, áno. No, a tu býva moja babka, chalani, takže vy ste pasoví. Revúce. Ilkam. No, moja babka nežije ona na Česku ani Slovensku. V Česku ani Slovensku. Real King Swag. Tak to je presne mojej babky barak. No, tak to je. Real King Swag. Griften. No, tak čo, idem to hľadať. Poď, Kevinko, to nájdeš, Poď, Kevinko, na to máš. Som podľa tohto typoval skôr tu dade. Yes! Kecáš. Jasné, že kecám.
Cože? Tak já jsem úplná lopata. 53 kilometrů. Čože? Ej, co jste tam našli jako? Kamo, kdo to dal do Norska? No nic, tak to bylo Rakousko, jenom jsem nevěděl kde, tak jsem to plácnul prostě doprostřed. Ja som nevedel, či to je Rakúsko alebo Nemecko, ale podľa tých lúk som si povedal, že to bude skôr Nemecko, lebo Rakúsko je väčšinou hornaté a nevidel som tam hory. Tak dobrý. A dal som tam Nemecko. No nič, páni. Ďakujem vám krásne za túto krásnu hru a dúfam, že sa uvidíme znova spolu. Určite choďte skontrolovať Honzov kanál Honza Hrouda a určite choďte napísať Patrikovi na Instagrame ten sterčrem na zádech a že si má založiť svoj YouTube profil. Podtržítko s, podtržítko tercem, podtržítko na podtržítko zádech. Hej. No. Horšie Instagramové meno neexistuje. A s týmto sa s vami lúčime, takže čaute a majte sa krásne, vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. Čau.